ideme do Macedónska, sedíme v buse a teraz sme zistili, že 1 megabajt dát stojí 9 eur. 9 eur stojí 1 megabajt, takže bez dát týždeň. A ich nemáme ani na Slovensku, ale ozveme sa vám behom cesty. Poďte s nami na tento trip do tretej krajiny. Ja som strašne blbý. Ja som si zabudol vankúš a aj deku. A ma tu jebne. Som pod dolesom, tu nemávané znovu. A uvidíme. Bo by sa do mňa nevidno. A mňa bude bok bolieť. Tam tma. Ticho. Boli sme na prvej zastávke. Ja spím na tej zemi, lenže ani som ničím prikrytý, takže mi strašná zima a obchatý noc. A bol som cikať. A tak. Žalát, čo je? A sme v Maďarsku. Sme v Maďarsku. Zase. 5 hodín. Zvládzeme. Sme na hraniciach už a nevládzame. Bú, kde tu niekto? Ildiko ide. Ildiko. Už to sa fest dlho. Nevládzame. Zase si dám jedlo. Sme prešli cez hranice. Jupi. Týmky nám obladne. To je dobré. Pane, tu má babovku. No tak toto sú moje raňajky. A toto mám pečivo. Ja som taký, že nie sa dobre takto je. A ja som chcel ísť na prestávky. Čo? Idem sa učiť. Sme na benzínke v Srbsku. Pozeráme tie sladkosti srbské nejaké. Pritom nie sú srbské, sú to celosvetové. Inka, ja chcem toto vajce. Kúpim ti ho. Dobre. Kašle, mám hlieny, mám pocit, že mám zápal všetkého, čo existuje. Moc sa epilujem. Všetci sme chorí. Ideme si kúpiť Doritos. Nejdeme, ale tak. Eukalyptusové žuvačky som ešte nevidela robiť. Ninka si chce kúpiť disinfection. Kámo, neviem, či si to môžem dávať do popku. Ja mám disinfection. Do popku? Nie. Akú? Takú na zadok. Detol máš? Máš detol? Na zadok mám dezinfekciu. Na zadku máš? Ale nechcem tomu zadkovú dezinfekciu, girly pop. Chápete, vedeli ste o tom, že toto tupetky sa volajú u nás iba tupetky a to je proste šatý. Poďme do fanty. Šipková ružinka už sa prebrala a ja tiež. Učil som sa, nedalo sa mi, kde by som sa naučil, občanku nie. Som už nás vidno, ale sedíme. Kúkame do Bunadovu. Vyzerá to takto celkom aesthetic. Čo sa ti pokazilo? Nie, nejde to. Milujem tieto začiatky. Poď urobiť srdce, to nám dodá hliňáku. Týmka nás zašobuje proste. Ksiky, teraz toto. Sme na pumpe ďalšej, najbližšie. A vonku tak extrémne prší, že Týmka sa zdrbala na zem. Pozrite sa. 30 stupňov, aby to tam asi nevidíte. Tak kúkame ďalší film, kúkame Rýchlo a zbešilo. A o 4:00 si dám rezne. Sme na hraniciach a idú nás kontrolovať. Sme na hraniciach, kontrolujú nás. Vidím, či budeme akože natáčať, keď ma bude kúkať. Ty chalám, či dám? Nevidím. A nerozumiem. Idem jesť. Mám žizek. Ale ja skôr sa dám infekcie. Do to máš? Wow. Už sme tu, tam na tom kríži. Sme boli 2017. Aha, tu máme nejaké geto. Ja si spresal trošku ináč na Cedlisko, teda z kopie, ale máme geto, no. Toto je náš hotel. No, už sme v tej lepšej časti. Teraz to takto. Jak v Mexiku, na pláži, kde sú Willy a mafiáni. This is heaven. No, to je dosť dobré. Máme náš hotel, ale dúfam, že to nie je toto, lebo to na 5 hviezdičiek nevyzerá.
Ty kakas. To čo je? Ty kakas. Wow. To čo je? A čo je tu? A kde je svetlo? Teraz sa riešia izby s pájom, tá izba je extrémna, ale sme odtrhnutí od sveta úplne. No, vidím si pre kartičku. Tá krásna izba, čo bola, tam nie sme, lebo... Tunak, pozri, na tejto izbe ešte hore sú dve postele. Boli také dievčatá, ktoré potrebovali stôl. A že tu sa nemali, že tu nemali kde písať, tak išli na našu izbu. Teraz na takejto. Sme tu so Simou a Vicky. Akože tu hore to je ešte v pohode, ale tam dole to vyzerá reálne ako v nejakej králičiar. Prišli sme sa akože na jesť, len ja nejdem jesť, lebo som ešte dojedal, čo mám. Pozrite, ako to tu vyzerá. What's up everybody? Do wellnessu. Som ready do wellnessu. Neviem, či tu mám ukázať moje abs, ale asi nemôžem, lebo by mi dal žltý dolár. Ale nevadí. Vypravili do wellnessu a ideme to. Tak tu sú wellnessky. Všetci ideme do wellnessky. A ideme na to. Počkaj, poď sem, urobím transition. Ja sa berem svoje kosty. Au. Look out. I think Moto Moto likes you. Znovu wellnessy, tutaj jest Monika. A... Fur, pyszczyca. Wyzera to tu ekstremnie, pokażę wam to. Dobra. A to jest wszystko, jeszcze toto sobie mam tu ukazać. Joj, tak pa. Som back z wellness, bolo to super, ale trošku som smutný stále z tej izby, lebo bola vážne taká izba, ale na budúce bude lepšie a som thankful for everything. A to je všetko na tento, dajme tomu prvý deň vlog v Macedónsku, možno prvý a posledný, lebo už nemám pamäť na telefóne a jediný zdroj, čo môžem natáčať, mám na telefóne. Ale tak čo s nimi urobíme, no? A to je všetko, takže čau, nezabudnite mi dať follow na TikToku, na Instagrame a subscribe na YouTube. Pa. Dobre, priprav? 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz.